Ahojte, toto je moje prvé video na YouTube Brexit King. Teraz vám ukážem 2025 môj locker. Ja si väčšinou kupujem skiny z Battle Passu. Môžete vidieť, to vám tak budem scrollovať. Väčšinou mám aj také tí zadarmo skiny, aj si Winterfestu. Ja si málo kedy kupujem skiny. Idem, čo som si maximum kúpil. Napríklad som si kúpil, toto som si kúpil, to za peniaze. Potom som si kúpil toto, tiež Fortnite Crew. Potom som dostal toto zadarmo, keď som si ho dal preč. Skulltroopera som si kúpil. Potom Renegadeku som si kúpil. To som dostal zadarmo. Mariagol som si kúpil. Potom Michael Myers som si kúpil. Tento vianočný skin som si kúpil. Toto je tiež zadarmo, keď hráte na telefóne. Toto bol k tomu Fortnite Crew zadarmo, keď som si ho dal preč. Tento som si kúpil. Tento som si kúpil. Tento mi kamarát gifnul. Tento som dostal, že som hral v auguste na telefóne na Samsungu. Potom som si kúpil tento skin. Aj Zendaju. Potom som si kúpil Deadpoola, Miles Moralesa. Potom mi kamarát giftnul do Weekenda. A to je možno všetko. A ešte kamarát mi giftnul ešte patrolérku. Potom tu môžete vidieť moje backblink. Moje backblinky. Mám to iba scrollovať. Keď si to potom zastavte. Potom tu sú moje pickaxy, to som si teraz kúpil Harley Hitter. To je teraz môj najnovší. Ten aj najčastejšie teraz používam. Ja si väčšinou používam také pickaxy, čo si kupujem. Mám FNC a Starvant. A teraz najviac som používam ten Harley Hitter. Potom tu mám glidery. Ja mám väčšinou tých skúšok z tých Battle Passov. Ja si väčšinou kúpujem ten Battle Pass, lebo hlavne sa platí, alebo kúpite si ho za 950 V-Bucksov, dostanete naspäť 1500. To tých 550 vždycky v pluse. Ja hrajem o Fortnite od Chapter 2 Season 5. To bol vtedy môj prvý Battle Pass. Umbrella. Potom tenisky mám iba tí základné Jordany. Ty moc ani nepoužívam. Potom tu mám tí Contrail, to keď sa padá z autobusu. Ja väčšinou toto ani nepozerám, čo mám. Niekedy to iba tak ťuknem. Potom tu mám na festivale. Potom tu mám dance. Ja väčšinou používam dance, čo som si všetko kúpil, alebo niekto mi giftnul. Tu mám teda spreje, vôbec nepoužívam. A z tých ešte emotov najviac používam túto bielú vlajku.
Neviem proč. Akože vzdávanie, ale neviem proč to najviac používam. To namiesto emotov, to najviac používam tú vlájku bielu. Toto sú moje wrapy. Čiže to asi takto. Sety. A ne sety. Default. Tak. Potom tu mám rôzne akože na tí banery, čo si môžem dať. Najviac používam iba túto lamu a farbu, no tierky sú vždycky, ale neviem prečo to nemám. Potom auto. Toto auto mám myslím, že z Rocket League, toto tiež, aj toto. Toto mám základné, toto mám z Battle Passu, ale neviem, či aj toto Battle Passu, nie som si istý. Potom dekály, tento Metallica neviem, prečo som dostal zadarmo, tak ho najviac používam. Ale Metallicu akože moc nemám rád, ale používam to, toto mám z Rocket League, ale neviem, ešte to tu asi nedali. Ale nejde to na to auto. To je Španielsko. Potom to sú kolesa. To je na Cybertruck, myslím. Áno, Cybertruck. Potom tu sú tí traily. Vás používam tento. A potom tu je SUVčka, to som si tedy vyhral toto Cybertruck, Teslu, tak tu nás tiež používam s rozbitým sklom, pneumatiky, traily. A potom tu sú moje na festivale, čo mám. Gitary, basy, sú gitary. Tu sú bubny, tie nemám zatiaľ, mám normálne. Potom tu je taká klavírová gitara, jak to mám povedať, mikrofón. A to sú moje jam tracky. Jam track som si žiadny nekúpil. Všetko mám z Battle Passov a zadarmo, čo sú. A toto je, ďakujem, že ste si pozreli celé video. Keď dáte odber, budem veľmi rád.